No ľudia, takže práve hľadáme vchod a našli sme tu nejaký Made in Čechoslovakia, nevieme čo to je, lebo akože plán bol tu ísť cez také jedno pivničné okno, len Oliver pod nám tam zasvietiť. Oliver, neviem, či sa to dá vidieť na videu, ale tá pivnica je akože celá zatopená, takže ideme skúsiť urobiť Mission Impossible. Ideme. Vidíš tam? Je. Aha. Čo len to by sme akože museli dobre behať. Ja som si myslel, že to len takto tuto vojdeme. Auto. Že len takto tuto vojdeme a tuto vieme hneď prebehnúť, vieš. A Paťo tam behne? Ide do auta. Tak. A Paťo, keď budeš vnútri, tak ideme za sebou, dobre? Dobre. A keď bude nejaké auto ísť, tak robíme, že... Keď chceš, tak kľudne natáčaj mobilom, nie jedno, potom mi môžeš poslať. Ale čo kúfnerom? Čo s kúfnerom? Kúfnerom, tomu pomôžem. Ja pôjdem ako posledný. Ide on posledný. prvý, lebo my ho máme silu vytlačiť. No však to. Tak poď prvý. Poď prvý. Nie, poď ty, lebo potom Ty poď prvý. Dobre, už sme vnútri, ľudia. Je to moc. Pozor, okna. Takto. Paterka, ideme na hajzle. To vypadá jak jedáleň. Čo? Daj. Bolo veľa ľudí. Toto čo je? Čo je toto? No počkaj, ale nech sa tam dostať. To musíme nejako dole ísť. No aj to je, však zober si tú mapu. Čile. To je jedáleň, kámo. Poďme tam. Ľudia, ideme variť. No, to počkaj. To by sme boli ochorení. Pičo, zrkadielko. Poďme variť, ľudia. Ideme variť. Počkaj, poďme. No. Ideme variť. Čo je tuto? Ja som sa posral v tých vieťach. Však tu je zvon do hajzla, ľudia. Za čo tu? Joj, no piči. Urbex Crew. No my sme Urbex Crew. To čo tu bejtia? Tu už bola veľa ľudí, ale ináč, toto je ľudia mega dobré Urbex. Však tu skoro všetko ostalo, doslova. A reálne takéto. Však zoberme kuchárka. Tak kde je telefon? Tu, z telefóna. Aha. Ja ináč áno. Poďme tuto. Tady to... Poďme nejaké NPCčko v nejakej hre. Ideme teraz dole po schodoch, hej? Ja je rovno, no. To rýchlo prejsť. To môj kon. Ty kokos. Na toto sa to vôbec nezmenilo. Ináč áno, tuto je, že vôbec. Poď tuto. No tak toto. Nie, tam je betón, neboj. Čo? Kde? To je jedno. To už bolo dávno. Počítač. To bude nejaká kancelária. No. Alebo učebňa informatiky. Však takto to vypadá u nás na škole doslova. Však toto, čo sme prišli na gejzu do síka. Ty píčo. Oj, ale toto je inak... More, ja by som si zobral ten monitor domov. Či vieš, že vyšli by sme, aby som utekal s tým monitorom v ruke. Uznáme za naši 10 rokov čo? Ale ináč to... Ale ináč to je obrovské. Reálne.
A to sme ešte asi ani 20% nepreskúmali. No. Poistky. Počkaj, toto nás budú vidieť extrémne, takže tuto pozor. Ale toto vypadá jak nejaká škola. Poďte úplne takto tuto pri tomto. Toto, čo ti jebe? Toto vypadá, aha, no, tuto poďme, čo je tuto? Toto vypadá jak nejaká škola inak. O, zase vypnul, reálne. Tá kamera sa vypína. Tak točím zo sma. Serem na GoPro. Tak my sme nenatočili to, to žiti. Ako sme behali dovnútra, nenatočíme, ako vybehneme. Počkaj asi, musím si to dať do batohu. Dáte mi do batohu niekto to GoPro? A to by sme do piči, a tu sú všade okna. Ideme výťahom ľudia. No však to, že všade sú okna. Tu keď nás niekto uvidí, tak sme uvarení. Musíme rýchlo. Tak jak Paťo. Proste. A za sebou poďme, za sebou, nie vedľa seba, to nie je dobré. Dobre, ideme ďalšie patro preskúmať. Paťo, pozri na toto patro. To bude to isté. Ty pičo, tuto vieme ísť na strechu. Hej, tuto. Ideme. To je to malé, poďme na to väčšie. Na to väčšie nevylezeš. A poďme ešte, no tak keď tam nevylezeme, tak ideme sem, hej? Ale chceš. Neboj, neuvidia nás. No však tuto... Tak, Paťo, zalezeme do skrini. Pozor, lebo tuto... Tu by mala byť, že pozor, padá omietka. Meni kus, nie sme sus, kámo. Akadémia. Aha, tak asi škola. Kde už sme na nejakom 3. poschodí. Dobrý Webex. Vôbec. Asi ideme ďalšie. Natáčaj si to aj ty, no. Dobre. Ideme už ďalšie patro. Ináč, spínače ste nevideli, nefunguje elektrina. By bola sranda. Tak nič. Som si myslel, že funguje. Však to je ešte z komunizmu. Ináč takto to vyzerá u mojej babky. Však tam bol nápis 1986, či čo? Áno. 1989. Ty, čo? Čo mi to staršie je otec. A toto ináč, toto mi strašne dáva taký Černobyl vibe. Ale že? Sme ešte nešli nikdy. Aha, tu je výťah. Ideme. Si normálne. Poďme tam kúkať na ten výťah. Však srandujeme. Ináč, ja neviem, že či tu, možno tu sú alarmy. Možno tu sú alarmy. Ty píčo. Silné. Okná radšej. To je také, že okná. Ale dobre, však toto je jak pre urbexerov robené. Tento kartón. Tuto sa neboj, ja teraz. Ale skrca. Máme OPčko. Tuto bez domoci. Ty pič. To je banger. A tuto je aký dobrý výhľad reálne. Oj, kámo. Toto pôjde na storku. Tam pod tým je také podľa mňa dobré govno. Vidíš, dávaj niečo. Na Instagram. Ty mago. Hydroxid sodný. Oliver sa do toho jak vyzná. Ty určite niečo miešaš doma.
Oliver, čo to píplo? Ty koko, som sa zlakol, že alarm. Každú hodinu mi pípajú. Tu už sme asi to patro. No, ja sa zem. Už nebude nič také. Ja hore, nejdem. Ja idem. Ale nejdem, Paťo, ja idem podrž tebou. toto. Ja nejdem. Ja sa tam len pozriem, hej, podrž to. Dobre. Ja to nazvečím, že nebudem. Nie, výťah končí tu. A na strechu to nejde? A podľa mňa povedie tak. Hej? Ty počkáš to putne? Nepôjde to na hore. Center. Dobre. Keď chceš, tak môžeš mi točiť s mobilom. Storky. Len to drž, lebo ja točím s týmto. Jaká hviezdica? A Oliver ostal dole? On je tam sám? No. Tak sme uverení. Hej, a tam sú ľudia, pozor, dávaj. Teraz vôbec nie sme sus doslova. Tak sme si mali vytiahnuť pekné veci. Ja sa reálne bojím, že niekto uvidí. A vidia odtiaľ to školu. Vidia odtiaľ to školu. Áno. Počkaj. Ty pôjdeš? No to nie sa to tak. Poď ešte tuto hore. Paťo, ideme úplne hore. Ešte ide vyššie. No. Počkaj, dám toto. Oliver! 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 Počkaj, to je moja osobná rada. Kúkaj sa na I can pee you. Či čo to je? Ja ťa môžem ošťať. I can pee you. Ale nechcem ísť na strechu. Nechceš? No dobre. Tak keď sa bojíš, tak radšej nechoď. Dobre, poď Paťo. Ale hen tam musíme akože rýchlo výjsť, lebo ten rebrík, to sa dá vidieť od hocikatiaľ. To aj tedy, keď sme hen tam boli, tak ten rebrík som videl, no. Ten rebrík bolo vidno. A teraz nás vidia aj auta z hlavnej cesty inak. Hej, no. Hen tam je tiež niečo opustené. Tam je kaštel. Kde? Tam. Vidieť. Ty pičo? Poďme carspottingovať odtiaľto. Dole a už ideme akože dole. Len toto je tiež ďalší Mission Impossible, lebo sú tu obrovské okná. To písi. Oliver, poď. Oliver, zober si suvenír, zober si dvere. Dvere zober. Čo? No. Ty kokos, ona by, však by sa to tu podpadlo, že... A však tu je prestrielané sklo. Ty safe? Nie sme safe, práve tu budú po nás strieľať. Poď odtiaľto. Sniper teraz hedu mi dá. Že za 200. Zajedám. Hučí. Aha, koberček. Ty kokos, koks. Čo keby, že tu teraz nájdeme nejaký koks alebo niečo? Tak asi report. No, reportujeme sami seba. A možno by sme ju pomohli, vieš? Ne, zoberieme 5 gramíkov. Zoberieme 5 gramíkov. Vieš o tom, že to pôjde na YouTube? No, Oliver. No a? Že zoberieme si 5 gramy. No, čo? Sme prišli. Ten budík oveľa. To sme našli. Počkaj, tu niečo. Tam. To už pozor. Jaj, tu už. Kde je monitor? Ten monitor, čo tam bol. Jaj. A nie, to neber. Budeš to brať. No, zober si. Digo, čaute. Ty pičo, Matonka. Tuto tu vyzerá. Tu je to okno, tu je to okno. To kde sme? Však tuto sme ani neboli. Paťo, my sa stratíme. No, áno, ale na prízemí sme neboli. Musíme ísť na prvé. No, potom. Na prvé a doľava. Tuto podľa mňa začína taký urbex. To bol taký climb. Áno, to sú hlavné dvere. Okno je nad sebou. Tam vidíme, takhle jedna ušielku. Tak toto, ideme tam. Poď, svieť.
svíc. Ty máš na tej. A budeme musieť aj hentam. Budeme... Ty píčo. Budeme tam musieť prebehnúť pri tých dverách. Však tam je oný. Á, tu je nejaký písací stroj. Pozor, káble. Nesvieť. No však to moc veľa... Aha. Zoberme si kameru. Však si budem točiť videa. Zoberme si snad nejaký suvenír. No. A počkaj, ja si toto musím natočiť. To dám také, že Urbex Vibe. Ale už je napíš, že príde. Podľa mňa by to mohlo byť. Reálne. Tu je zapalovač, ľudia. Vyskúšame. Či funguje. A tu je nejaký budík. Jo. Teda, my sme ešte chceli dosať bordel. Musíme všetko pozrieť, ľudia. Urbex knop. Čistá škola. Aha, ale však to si niekto dal chálku. Ale ty pičo. Počkaj. Pozrieme, chálka. No, není chálka. Tu to niekto chálkoval. Ja tam nejdem, tam je moc veľa skla. Zober si suvenír. Inak kapetu. Neviem, možno. Poďme radšej odtiaľto. Hell, peklo. Oh shit, tak tam nás nemajú. Ale ináč toto je dobré, strašne. Tak čo, chodí s otvorenými hubami? Ale tuto budeme musieť prejsť, viete, jak prebehneme. 3, 2, 1, poď sem. No tak toto. Tuto sa musíme pozrieť. Poďte, doprava poďte. Oj. To z galanta. Ja to možno zoberám, ten telefon. Oliver. To bude ubytovňa nejaká. Aha, monitor. Tu reálne, že všetko. Tu ticho, lebo tu sme pri oknách. Tu to nejdem, tu sa bojím. Mám zobrať ten telefon. Ale je už zbytný. Už sme to preskúmali celé. Nebudem si brať suveníry, to by sa nemalo. To nemalo by sa proste brať suveníry. Počkajte. Ja musíme. Raš. Oliver, poď sem, ideme rašnúť. Jen tam. Lebo to je zakázané pravidlo Urbexu. 3, 2, 1, poďte. Ty debil. Ty si iný debil, Paťo. Však tu už nič není. Počkaj, jak sa máme dostať ďalej? To sú tiež? Ideme tam naspäť, poďte, 3, 2, 1. Nie, ale tá budova je dlhšia. Poďme, skúsme ísť na to prvé patro a tady prejsť. Vyskúšajme. Tu sme neboli, no. Ty píčo. No tak to by sme nešli. Tu je tiež telefon. Tu je telefon. Ľudia, tu je niečo ovládacie. Opa. Nestúpaj na to, lebo to krátke celé. Ja ináč áno, to ma nenapil. Odtiaľ to preš, lebo toto je veľmi prská. Nie, neber. Neber, Oliver, neber. Budú sa z toho tešiť iní urbexery, že to tam vidia. Však. Oliver je TV Twix, ty kokos. Oliver, ty si normálne, že to je... Nechoď tam sú okna, ako...
Nerob, lebo tu keď nás uvidie, tak sme akože... Ale nebojte, nebuchnú, pustite to kľudne. To sú hen také. Musíme výjsť na prvé patro a skúsiť tak prejsť. 3, 2, 1, poď. Toto sme teraz vieškami, bež. Dobre, kade teraz? To je hento? Kade to asi? Kade sa dostaneme naspäť? Kade sme to išli? To bolo toto. Ojojoj. A tu sme. Je. No. Počkaj, teraz nie, poď. Ešte, no, zavieš si. Ja, musím aj ja. Nevedie to nikam? Už dole. Dole, a keď ešte nenájdeme žiadnu cestu, tak už sme to prešli. No. Potom bude čo len zase odtiaľ výjsť von, vieš, vybehnúť. Čo to bolo? Niekto tu je. Ticho, nechoď, stoj. Kde práve sme niečo počuli. Potichu. Áno, ja viem. To sú tie dvere. Ale pozor, lebo to sú veľké sklá. Pozor, rýchlo, lebo to sú veľké okná. Poď sem. Dobre, to sa nebolo. No, to nie. Potichu, lebo... Dávajte pozor, že kam stúpať. Nie tu nič. Asi áno, počkaj. Ale ľudia, ja si pripravím GoPro a musíme bežať. Tuto sa niekde postavme a pripravme sa. Snad nás nikdy nenájdú. Nás to platerkou svieti. Tuto sa postavte. A počkajte, musíme sa pripraviť. Proste dávame rane, už vypí. Ideme. Poď, Paťo. Poď. Cez plot. Neskakaj. Choď. Ľudia, práve sme odtiaľ vyšli. Reálne sme behali. Blbne mi GoPročka. Ale my sme behali cez funkčný areál. A vybehli sme hlavnou bránou, akože. Takže to bol zase tiež top 10 IQ moment. A... Ale na cesta to nie. No však to jedine cez plot, ale to by nám dlhšie trvalo. A no tak dobre. Ľudia, ďakujeme všetci, že ste dopozerali toto video. A vidíme sa u ďalšieho Urbex videa. Čau. Smrad, nie každý má počasie.